Žiarska kotlina, cez ktorú preteká mohutný Hron a obklopujú zalesnené kopce a pohoria, v sebe ukrýva nejedno miesto s bohatou a neuveriteľnou históriou. Kremnické vrchy, Vtáčnik, Štiavnické vrchy a stovky ďalších vrcholov v Dialave, ktoré dotvárajú majstrovské dielo tejto Pánom Bohom poboskanej oblasti. Mestá Žiar nad Hronom a Kremnica spolu nažívajú v tesnej blízkosti už po stáročia a svojou inakosťou sa čarovne doplňajú. Obe mesta majú za sebou bohatú históriu, na ktorú môžu radosne spomínať. Zlatý vek kremnického baníctva vystriedal zlatý vek žiarského hutníctva. Rozprávku nám dotvára Šašovský hrad, ktorý dozerá na obe mestá. Podľa legendy ho dal postaviť kráľ svojmu dvornému Šašovi, ako vďaku za záchranu života na poľovačke. Žiar nad Hronom a rovnako aj Kremnicu skrášľujú aj kostoly či kaštiele, ktorých veru nie je málo. Medzi najunikátnejšie patrí žiarsky rímskokatolický kostol Povýšenia Svätého Kríža či biskupský kaštiel, ktorý víta pútnikov pri vstupe do mesta. V Kremnici to je zase kostol Svätej Kataríny priamo v areáli mestského hradu. Určite sa oplatí navštíviť žiarskú hvezdáreň či hudobný festival Cityfest. V Kremnici vás obohatia kremnické gagy a to už 42. rok. Nazrite s nami do skutočného sveta rozprávok. Poďte sa pozrieť na čarovný Žiar nad Hronom a jeho okolie.